Pri príležitosti 1150. výročia príchodu svätého Cyrila a Metóda na územie Veľkej Moravy sa konalo 14. februára, deň sviatku patronov Európy, slávnostné podujatie pod názvom Dedičstvo vieru nám chráň. Usporiadateľmi bola Základná umelecká škola Banská Štiavnica a Katolická spojená škola svätého Františka Asiského. Počas hodnotného programu, na ktorom sa zúčastnila aj partnerská základná umelecká škola Imricha Godina z Vrábel, mapovali moderátori život a misiu solunských bratov. Konštantína Metoda na Veľkej Morave slávnostne privítal knieža Rastislav. Konštantín s Metodom založili slovanské učilište, cirkevnú školu, kde vzdelávali svojich pomocníkov. Spolu s nimi potom vyučovali ľud pravej kresťanskej viere, učili ich písať, čítať a šírili aj zákonodárstvo a poriadok v spoločenskom živote. Snažili sa tiež s pomocou Rastislava zorganizovať osobitnú cirkevnú hierarchiu s vlastnou provinciou, ktorá by ľahšie odolávala nemeckým nátlakom. Keďže Konštantín nebol biskup a Metod ani kňaz, museli putovať do Ríma, vysvetiť nových žiakov za kňazov, aby mohli lepšie spravovať ľud, vyslúhovať sviatosti a slúžiť omše. Čím žili tí, z ktorých rástli pre nás korene? V tvrdých dlaniach, čo ukryli poklady lásky pre nás súdené. V nepriazni času neklesali. Súčasťou programu bola výstava a vyhodnotenie výtvarných prác žiakov základných, stredných a základných umeleckých škôl. Témy súťaže boli Svätý Cyril a Metód, patroni Európy a dedičstvo otcov, viera, vzdelanosť, hlaholika, cyrilika, Biblia. Cyril a Metód sú dneska veľké mená nášho stretnutia, našej sviatnosti, slávnosti. Počuli sme úryvky z najstaršej poezie slovenskej, ktorú poznáme, ale teraz by sa patrilo povedať aj niečo nielen pre hlas, ale aj pre oči. Dobre by bolo teraz rozsvietiť v sále, aby ste videli to, čo je tu okolo nás, kresby a malby malých detí na tému Cyrila a Metoda. A to je to pre oko, to je to potešenie a kus malého detského majstrovstva. Thank you.